Najprv klik a potom kick, nastav snare a domixuj hi-hat. Chceš uvariť hit, tak dokončí beat. Asi drbnutá je mriežka, keď mešká kreška. BPM je dané, je to našlapané. Iba pravidelne miešať a varí sa to samé. Uber trochu z hlasu, poďme nahrať basu. Stačí jeden riff, nemáme toľko času. Si gitaru, dostaň to do varu. Nech sú tam vietné biofrekvencie. Dnes môžu aj vynechať dýchové sekcie. Dávaj hej. Track, tak dobrú chuť a nezabudni recept. Oh, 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 oh.